v pohode. Pozri hore, predýkaj. Odraz sa. 3, 2, 1, jump. Super. Ruky na krk. Dušan, krič! Gdzie jest? Macios. Ani mnie. To są kamaraci. Dudo, zakývaj! No nie kiwaj, chytaj Silano, prosím ťa. Kývať môžeš potom. No, chytaj si ho. Dobre, voľne si drž v ruke, doťahnem ti karabku. A karabku do karabky, pozri sa kam tu cvakáš. Robo rád. Máš? Že čo? Že bez pusy. Rozpáš. Pusti všetko. Pusti sa všetkého. Pusti sa všetkého. Však pusti tú ruku. No. Pusti sa. No. No, a to, čo máš v pravej ruke, je čo? Pusti sa všetkého. Dobre. Vieš po slovensky? Takže musíš držať niečo v ruke. Inak si nevieš veci vychutnať. Máš frajerku či frajera? Ide mi to rozkrok rozdrápiť. To bol cieľ. Vyber sa, večeru voľný. Dobre. Ale je to ťažké. Počkaj. Mám len to nohu pomiešanú. Nech sa mi to nejak pomiešalo medzi časom. Máš 3? V hlave mám teraz zmetok. Pravá hemisféra sa preklopila do ľavej. Ty prejdeš a do cirkvi. Konvertujem. Nitra z teba ľava. Počkajte. Dobre, sekúndu. Chováš. Tak, teraz môžeš ísť. Poď. Ktorou nohou? To je jedno. Len už poď. To si chyť, aby si nestúpil. Tu máš Čo, jednu botu. ako? Povedz zážitky, pocity. Super. Jedna bota.